Milí priatelia, čaute, ahojte, akorát som išiel od doktora. Máme trošku prasknutý nožtek, nejaký ten monokel. Zajtra idem ušnému a krčnému, kde mi to vlastne bude vyťahovať a budeme to asi naprávať. Takže z Prahy som si nedonesol iba víťazstvo, ale trošku aj prasknutý nos. Ale nevadí, ideme ďalej, však to patrí k tomu športu, nie? Že človek má prasknutý alebo nalomený nos a trošku aj revierko mám udreté, ale to je v pohode, nie je to prasknuté. A ideme sa liečiť, no trošku ma to bolí, čo vám poviem, už raz som mal zlomený nos, teraz druhýkrát, ale verím tomu, že aj super, nie je na tom oveľa lepšie ako som ja. Pekný deň vám prajem a chcem sa vám veľmi pekne poďakovať zo srdca za to, že si mi držali palce. Aj hejterom ďakujem, lebo my si mi dali najväčšiu energiu, že som vám chcel dokázať, že aj my obyčajní ľudia z dediny môžeme dokázať veľké veci. Priatelia, čaute, ahojte, mám vás rád.